mojej strany vnímam KaiCamp ako skvelú príležitosť nadviazať nové kontakty a upevniť staré kamarátstva. A zároveň mi robí radosť, keď môžem niečo dobré pre druhých ľudí uvariť. A je to pre mňa fantastický pocit, keď ich môžem pohostiť. V lani som sa prvýkrát zúčastnil vlastne na prvom ročníku KaiCampu na Kajelovke v farnosti Horné Hámre. A skutočne som videl veľké pozitívum v tom, že sa tam stretlo mnoho ľudí, ktorí vyznávajú predovšetkým jednu myšlienku, a tou myšlienkou je rodina ako tá najposvetnejšia bunka, ktorú máme a ktorá žije v cirkvi, ale aj v spoločnosti. Radosť na tvárach ľudí, ktorých som tam stretol, už z toho vzájomného stretnutia bola obrovská. A preto som veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť na tomto stretnutí, ktoré sa uskutočnilo. A budem veľmi rád, keď podobné stretnutia aj naďalej budú usporiadávané alebo organizované v jednotlivých časových intervaloch, kde ľudia znovu sa budú môcť stretnúť, zdieľať o svojich životoch, porozprávať a jednoducho vytvárať priateľské, súdržné spoločenstva. Po minulom roku sme sa rozhodli aj tento rok zorganizovať akciu KaiCamp. Po spätnej väzbe, ktorú sme dostali a ktorá bola dosť pozitívna, sme prišli na to, že sa to oplatí spraviť, hlavne pre mladých, pre rodiny a pre všetkých veriacich zo Žarnovice a z okolia. Tento rok, podobne ako aj minulý rok, sme sa rozhodli aj pre iný spôsob propagácie. Takže do obálok, okrem pozvánok, sme pribalili aj DVDčko. Zároveň sme oslovili aj niektoré regionálne i celoslovenské médiá, ktoré budú atmosféru z tejto akcie prinášať nielen do vašich domovov na území mesta Žarnovice, ale aj na iných miestach Slovenska. Nechceme stovky ľudí, chceme vás.